Ahoj, ahoj, ja sa veľmi teším, pretože za krátky čas sa stretnem s veľmi úspešným youtuberom, s Petrom Šturdíkom z Volant TV. Ideme natočiť nejaký ten rozhovor, ide sa povoziť na moje Tesle, on už s ňou má skúsenosť. V tejto chvíli už by malo byť videjko vonku, kde som bol v jeho štúdiu, čo bolo úplne, že perfektne nádherná skúsenosť. A ideme sa na tom aute povoziť, možno vyskúšame Janku Vršok a vyjadrí sa, povie svoje pocity a všetky tie veci okolo toho. Tak ja už som s Petrom, teším sa na jazdu a Peter nám môže niečo k tomu povedať. Dnes si vyskúšame spolu túto krásnu Tesla 3 Performance. Máme počasie úplne ideálne, to znamená, že neprší, nefúka, je zhruba 15 stupňov a slnečno. Takže vyskúšame si, ako to chodí dnes. Tak, tak, ideme na jazdu, sadáme do auta a vyrážame. Cesta zahájená. Peter si samozrejme Teslu už vyskúšal, on už má tú reálnu skúsenosť, ako to funguje, čo ten šialený výkon robí, jak sa to správa, keď jednoducho zošlapnete akcelerátor na podlahu. Včera sme sa inak boli previesť, ja som sedel vzadu a cítil som sa, ako keby som nikdy v živote v tomto aute nesedel, čo ma naozaj prekvapilo, pretože tá akcelerácia vzadu so mnou spravila fakt, že divý a normálne mi zamotala mozog, jak sa to doslovne, že vám odkrvuje mozog tá akcelerácia. Čiže bol som naozaj z toho prekvapený. Tak Peťo už v podstate vie, ale samozrejme si sadne za volant a opäť si to pôjde vyskúšať, ideme zaujímavú trasu, kde tomu autu môže aj poriadne šibnúť a vyskúšať si, jak sa správa nie len ten výkon, ale aj ten podvozok. No ty si to hlavne včera nečakal, čiže tam, keď sme sa tak rozprávali alebo sme debatili o takých kadejakých veciach, tak ja som tak úplne, že neplánované šlapol na ten akcelerátor a vtedy vlastne, keď to najmenej čakáš, tak vieš najviac oceniť tú akceleráciu. Lebo keď ti kaže, no teraz sa priprav, teraz to pojde, už to krčovi to sedíš, ale včera to bolo také, že naozaj. Ja som síce vedel, že ty to pôjdeš spraviť, ale tak sedel som si akože v pohode, že nechystal som sa na to. Ja sa ani nerad na to chystám, lebo keď už sa napneš a tak ďalej, tak si vlastne odbúraš ten možný zážitok, ktorý tam môže nastať v tom brutálnom preťažení. Ale bolo to úplne, ako keby som fakt sedel prvýkrát v tom aute. No a mali sme to aj pasažiera, takže ktorý bol tiež prekvapený, prvýkrát išiel v takom aute. Myslím, že aj v elektrickom a už prvýkrát vôbec že v takomto, čo takto akceleruje. A tá akcelerácia je naozaj brutálna, že či z 0 na 100 za tie 3 niečo sekundy, alebo z 0 na 200, alebo teda na tie štvrť míle, tak to sú samozrejme šialené čísla na pomery bežných aut. No a tým, že Tesla to práve v tej trojke prináša v takom normálne v úvodzovkách vyzerajúcom aute, ktoré sa teda netvári výzorovo ako nejaký superšport, ale ako bežný sedan, tak o to viac je to pre niektorých ľudí prekvapujúce, že zrazu takáto dynamika sa dokáže vydolovať z toho auta. Takže ten pasažier mal zážitok naozaj, že veľmi veľký, ešte sme sa o tom potom rozprávali. Áno, lebo to som ja vlastne nemal možnosť počuť, že čo pán hovoril, že ak sa mu to teda ľúbilo, či si vie predstaviť, že by sa vozil v podstate každodenná tá trasa nejaká na takomto aute. Ale áno, akože to je dobré. Samozrejme, že vždy padajú tie otázky pri tých bežných ľuďoch, že prvá, aká je tam cena v porovnaní s bežnými autami. Na tej trojke nie je až taká šialená, akože ten základ je niekde okolo 40, koľko to stojí? 49 a niečo z DPH. Čiže nejakých 50 z DPH rovných. A v zásade to sú ceny, kde stoja už tie
lepšie vybavené elektromobily, tie väčšie, ale akože keď máš dostať za 50 Teslu, ktorá ti už v základe dáva strašidelne veľa, nielen tú dynamiku, ale aj ten prepracovaný ekosystém, tú predprípravu na to všetko, a v zásade tá Tesla už aj má nejaký imidž v súčasnosti, akože či sa to tým odporcom páči alebo nie, tak Tesla už je pojem minimálne vo svete elektromobility a vďaka tej dynamike aj vo svete aut všeobecne. Áno, mohli by sme tu zase kritizovať ten interiér do nekonečná blbosti, ale to je úplne irrelevantné. Ja čím viacej sa vozím s tebou v tej Tesla, mne sa tým viacej páči to auto. Naozaj, že odburané totálne zbytočnosti. Máš tu jednoduchú takú pracovnú dosku, žiadne displeje okrem tohto velikánskeho, ktorý je teda tak akože už moc veľký na môj vkus a hlavne čo sme sa bavili, že tie dolné rohy občas zasiahnu do kolena. Ale v zásade ten minimalizmus mne sa tu strašne páči, je mi veľmi sympatický u tej Tesly. A v zásade to už aj tie automobilky preberajú tie ďalšie. Ako všetci sa už snažia byť taký jednoduchý práve v tých elektromobiloch, lebo na čo tu viac toho dávať, akože nevidím v tom ano. Reálny dôvod. A čiže čo sa týka veľkosti toho displeja, tak na tvoj vkus je trošku väčší, hej? Väčší, ja by som si ho vedel predstaviť tak, ako mali SK vlastne otočený opačne. To znamená, že tuto je to naozaj veľmi veľký, taký, normálne, že taká doska, vieš, normálne, že to aj tak vyzerá, keď je to vypnuté. Tako, aspoň tak, že aby to bolo vyššie alebo nejak ináč dané. Otázka, že či to rieši tak, ako to má napríklad Honda i, že má takéto displej po celej, takéto dĺžke, naozaj, že doslova od dverí po dvere je jeden displej. A či to je zmysel, no neviem. Toto sa mi možno páči viac, ale mohlo by to byť troška inak umiestnené. Ale v zásade jedine to, že do toho buchám kolenom, tak to je jediná taká moja nejaká výhrada, ale no. To... Musím povedať aj ja, že keď som to prvýkrát videl, že vysunuli vlastne z prístrojovej dosky ten tablet, tak som mal naozaj zmiešané pocity, že prečo, Pane Bože, prečo, veď to S-ko to malo krásne zapustené a bolo to také elegantnejšie. Ale potom odstupom času mi to prišlo také úplne, že úplná pohoda, vôbec mi to nejak nevadilo, ale zase druhá stránka veci je taká, že vyšiel vlastne nový interiér na novom S-ku a X-ku a to je pre mňa úplne peklo, nádherné, fakt, že nádherné v tomto pravom slova zmysle, lebo tam použili takisto tento tablet, ale už ho pekne zatlačili do tej prístrojovej dosky a nádherne to vyzerá. Ja som z toho úplne odpadol, že to by som naozaj veľmi rád v budúcnosti, nehovoriac o tom výkone. Ja výkon milujem a aj najslabšie S-ko Model Plate má 1020 koní, čo sú abnormálne čísla a to silnejšie Plate Plus bude mať vlastne cez 1100 koní, čo ja neviem, no úprimne ruku na srdce, ktorý chlap, ktorý má rád auta a rýchlosť a sílu, ktorý by to nechcel taký výkon. A druhá vec je, že ktorý to zvláda, lebo povedzme si na rovinu, že 1000 koní a hlavne s tým newtonmetrami a hlavne ako sú nízko položené, to je naozaj, ja mám za sebou taký jeden veľmi nepríjemný zážitok, kde človek, ktorý nemal ešte skúsenosť s takýmto silným autom, si sadol za volán, ja som sedel na strane pasažiera a nebol to príjemný pocit, že vlastne zrazu ten človek naháňa to auto po ceste, lebo proste to auto ide. Nebol to Plate, bolo to niečo iné, ale nie každý je momentálne v takom stave, že dokáže taký výkon zvládať a v istej miere to môže byť aj nebezpečné pre tú premávku, že zrazu takí neskúsení vodiči alebo úplne bežní dostanú do rúk takúto smrtonosnú zbraň. Určite áno, ale zase na druhú stranu vždy si si mohol ako človek kúpiť veľmi výkonné auto vo fosilnej forme a naozaj sa dalo už kúpiť aj za 50-60 tisíc, niečo ako Lamborghini Gallardo, Nissan GT-R. Sú to síce podstatne slabšie autá, dá sa povedať, že Angličaky oproti tej Plate Plus, ale predsa máš tam 500 koní a to auto je možno ešte ďaleko nebezpečnejšie ako tá Tesla, pretože tam tie systémy nepracujú zďaleka na takej bezpečnostnej úrovni, ako je to v tých Teslách, že tam naozaj stačí jedna chybička, trošku viac pridáš v zákrute a koniec. Buď zabíjaš, alebo sa zabíješ seba a rozbíjaš okolo všetko. Ten hlavný rozdiel, ktorý tam ja vidím, že práve to Lambo má ten výkon a tie newtonmetre alebo ten krútiaci moment, oni gradujú. Čiže postupne sa niekam dostávaš, kdežto práve pri tých elektromobiloch je tam. Áno. Vlastne, že je to naozaj veľmi taká na diskusiu, že čo je nebezpečnejšie, ale myslím si, že ten výkon 1000 koní, tak to už je troška za. Teraz si presadním a kľudne pokračujeme v tejto debate ďalej, lebo ešte máličko by som chcel k tomu povedať. A ešte ide dolu, výborne. No hneď taká prvá vec je, že toľko, čo sa hovorí o tej kvalite Tesly,
Tak ja som čakal, že tento snehobielý interiér, tak ten bude vyzerať strašidelne po takmer 90 000, čo už máš teraz. A hlavne, že tie sedačky budú vyzerať zle. A keď na toto povedia ľudia, že je to nekvalitný interiér alebo nekvalitné auto, tak čo je napríklad potom moderné BMW, kde takéto biele, snehobiele sedačky vyzerajú už po pár tisícoch kilometroch strašidelne. Chalani z Beauty Car Detailingu, čo opravujú tieto sedačky ako na bežiacom páse, to ti proste doprajem raz vidieť, ako vyzerá prémiové auto za podobné peniaze ako toto a zase, kde ten interiér sa totálne rozpadáva a ošucháva. To som nevidel, nemám možnosť porovnať. A... Takže ja na budúce, vždy keď sa stretnem teda s takými ľuďmi, ktorí budú veľmi haniť Teslu za nekvalitu, tak ich pekne zoberiem do takéto garáže. Tak poď sa pozrieť na prémiového výrobcu, ako vyzerá ten interiér. Lebo žiaľ Bohu, je to obraz tej doby, že sa šetrí, kde sa dá. A BMW a predpokladám, že aj iní výrobcovia, ktorí prestali používať kožu, ale používajú koženky na tie presne exponované miesta, na to doplácajú. Áno. Takže a tuto to zatiaľ vyzerá veľmi dobre. No okrem toho, že ten snehobielý poťah sa špiní veľmi rýchlo, ale nie je to dopraskané, nie je to dotrhané. Takže dobre. OK. Minimalistický interiér pokračuje na volante, takže ťukneme do D-čka. No ale čo sa týka tých sedačiek, tak oni sa fakt, že nešpinia. Ja som ich čistil doteraz možno fakt, že 5 krát a na to ti stačí úplne nič, len mokrá handrička. A zotreš, áno, to je, neviem, či sa to dá v nejakom aute takto, či to niekde tak funguje. Tým, že to nie je práva koža, ale je to taký materiál, aký je, tak jednoducho tá údržba je neuveriteľne jednoduchá. A ešte k tým super výkonným Teslám, určite by to tam malo byť minimálne tak, že by to nemali naozaj predať úplne komukoľvek, bez akýchkoľvek predošlých skúseností, pretože naozaj posunúť človeku, ktorý vybehol zo 100-koňového auta a chcel by vyše 1000-koňovú Teslu, tak naozaj to môže skončiť úplne že fatálne a mohli by tam prihliadať na to, že čo ten majiteľ predtým vlastne, či mal niečo, čo má aspoň zo pár stovej koni, že má aspoň približnú predstavu o tom, čo to znamená. No ono to podľa mňa smeruje presne tam, kde motocykle momentálne, to znamená, že tiež si nemôžeš s jedným vodičakom kúpiť akúkoľvek motorku, vlastne musíš prejsť nejakou skúsenosťou, čo je veľmi správne. Bola kedy ešte za to táča alebo po to táči u nás existovali v zásade len dva varianty, buď si mal 50-ku alebo nad 50. Tak, lebo vtedy najsilnejšia motorka bola Java 350 a zrazu sa začali voziť jogurty, proste, ktoré mali 100-150 koní zo zahraničia, ktoré mali objem cez liter. A zrazu tí ľudia zistili, že ups, že toto není Java 350. To je extrém. Áno, a to je presne toto podľa mňa nastane s elektrickými autami, lebo tá dynamika je tu oveľa, oveľa vyššia. A uvidíme, že kedy toto prvý človek zavedel, prvý štát, ktorý toto zavede do praxe. A ideme už teraz, počkaj, toto jak vycentrujeme teraz? Viete, to? Á, OK. A tu je máme taká cesta. To, čo sme si vlastne v tom mojom videu vyskúšali naozaj, že minimálne, tak to bola tá dynamická jazda, lebo teda tá pezinská baba je tam naozaj frekventované miesto, ale tuto ideme celkom, takže pekné cesty, malá premávka a vieme trošku pridať viac. Teraz máme nastavený aký mod? Športový. Teraz športový. Máme plný výkon. Hej. Samozrejme, hej, dám nohu z akcelerátora a hneď to rekuperuje. No a to je také aj zistenie, ten hlavný rozdiel, čo som aj spomínal v tom našom prvom spoločnom videu, je, že tu si pripadá človek, ako keby hral na PlayStation. To znamená, že ten odpor vo volante je plus minus konštantný, alebo aspoň tak to je pocitovo. Tá akcelerácia tam je okamžite hneď. To je... Okamžite to tam je. A v zásade aj tie elektromobily majú takú spoločnú črtu, a je to taká pre petrolheadov taká negatívna črta, že nemajú ten charakter, že u benzínového motora, keď tam máš radový 6-válec, alebo tam máš vysokotáčkový 4-válec, alebo proste bublotavý 8-válec, tak každý jeden má taký svoj charakter. Ale na tom elektromobíli je to také, že všetky tak, akože jediný rozdiel v nich je, že či ťahá viac alebo menej, teda, že či je silnejší alebo slabší. Toto Audi už sa teda snaží v súčasnosti trošku riešiť tým, že naozaj tým e-tronom dáva dovinka, hlavne tá resová verza má krásny zvuk. Toto je zatiaľ tiché auto v zásade. Takže človek tu nepočuje nič. A teraz taká vlásenka, kde v bežnom aute by som sa tak akože dosť tešil. Takže nie je to zlé, ale je to strašne nezvyk, že zrazu to auto vypáli z tej zákruty v akomkoľvek režime, v akékoľvek rýchlosti, že ty neriešiš nejaké že podradzovanie alebo či si v optimálnych otáčkach alebo v akom si prevodovom stupni, ty len stlačíš ten pedál na podlahu. Akože, a to je celé.
A toto mi pripomína trošku motokári zase, že tam tie, kde sa neradí, samozrejme. Áno, áno. Tam je len on-off v zásade na tom pedáli, takže idem zo zakrutý a teraz pridám a auto automaticky strieľa. Na druhú stranu je to výhoda, len toto sú presne tie detaily, ktoré budú ľudia vždy hejtovať. No ja mám rád, keď vieš, akože to trošku takú inú väzbu mám odtiaľa ten motor, áno. Takže ja mám tiež rád, keď práve v tom, pri tej športovej jazde ten motor vibruje, keď vydáva aj nejaký hluk. Áno, hluk vieme simulovať, ale práve tie vibrácie, ktoré tu sú neželané, tak v takom aute pre radosť mi to aj akože robí fakt tú radosť, že mi to chýba v tomto prípade. Mm-hmm. Že mám ten roadster náletu, tak proste chcem si tam miešať tie rýchlosti a chcem, aby to tak praskalo do toho výfuku, aby to vibrovalo, rezonovalo. To sú také želateľné efekty, ale opäť, keď sa vrátime do 99% bežných situácií, do bežného života, tak tam chceš presne toto. A v tom, podľa mňa, Tesla exceluje. Tuto krásna. Uhraj sa. Človek aj čaká nejaké, že kopne tá prevodovka alebo niečo, ale nič. Proste to auto ide strašidelne. Konštantne. Áno. A to je práve to nebezpečné, že ten nárast rýchlosti, ktorý tu je, a keď pozeraš na tie čísla, ktoré tu naskakujú, tak to je niekedy až hrozostrašné, že čo tam vidíš ako cifru. Aj bez toho, aby si vyslovene chcel ísť primárne rýchlo. Len obiehaš cyklistu, autobus, kamión, čokoľvek, tak zrazu. Tu je taká nádherná pasáž, ja ju mám zmáknutú. Ak chceš, ty si ju kľudne potom vyskúšaš. Myslím, že sa k nej pomaličky blížime. Tieto nerovnosti, to je katastrofa. Tak Slovensko. Autíčko trpí. Tak to by sme našli. Ja plače. Pridaj mu, poď. Oh, tak toto áno. Toto je proste bez čakania. Tá auto vystrelí dopredu. Taký teleport na štyroch kolesách. A akože ja si myslím, že to nie je ani vôbec urážka nazvať toto auto motokárom pre dospelých. Chceš sa zabaviť motokáre, motokára je rozhodne o zábave. Chceš zábavu, OK, štátneš do auta, dupneš a už musíš len vedieť ovládať. Áno, je to také, že to šoferovanie v zásade v tomto aute je zúžené len na niekoľko základných prvkov, to znamená otočiť volantom a pridať s tým akcelerátorom. A samozrejme vedieť aj stlačať brzdu správne. Áno, bez debaty. Že to auto to rozhodne nerobí za nás, jak to povedal jeden český youtuber, keď on vlastnil Model 3 a išiel ukázať, že jak na tom driftuje a povedal, že toto auto to robí za vás, ale akože pardon, to proste nie je reálne povedať, že toto auto to robí za vás, keď je to výlučne o tom, čo ty robíš za tým volantom. Môžeš tam mať akúkoľvek elektroniku, ona ti samozrejme dopomáha, nerobíš to výlučne len ty, že nie si profesionál a ty vieš tak driftovať, ona ti tam pomáha, ale vždy je to o tom, čo ty robíš s tým volantom a s tým akcelerátorom. Áno, to akože do istej miery. Tu je to riziko, že to auto ti nedáva tú spätnú väzbu, nie len čo sa týka toho volantu, ale celkovo, že ten elektromotor, alebo elektromotory, ktoré sú v tomto prípade tu na palube, tak tu naozaj nečakáš, alebo netriafáš tie správne otáčky, nečakáš fakt na to, kým trafíš ten správny krútiaci moment, v zásade on je tam okamžite vždy a za každých okolností. A to je to nebezpečie, že kedykoľvek ideš naozaj plné bomby. Áno. No. Ale pre tých, ktorí to vedia, ktorí šoferovať vedia, majú veľké skúsenosti dlhoročné, tak to nie je nebezpečie, ale forma zábavy. Áno. Ináč ten raid není bohviaký. Není, no. Takže čakal by som, lepšie. Že presne, že to bude také, že v zásade tu ničím nie je limitované to auto, keď to tak zoberieš oproti klasickému spalováku. A potom, keď človek dojazdí a už sa ukľudní, ale nemá vlastne tie vnemy, čo sa týka toho zvuku, ale teda môže mať v budúcnosti, tak zase mu príde vhod to ticho, ktoré tu je. Naozaj, že akustický komfort, toto mám veľmi, veľmi rád. A opäť opakujem, že toto je presne situácia, ktorú človek bude v drvivej väčšine času aj využívať. Že tú nakladačku a tú naozaj tú adrenalinovú jazdu si bude užívať len minimum času. Ale v tých 99% času bude jazdiť presne takto do práce, za rodinou a podobne. Proste presne takto. Poď v tichu, v komforte. Tak by to v podstate aj malo byť, lebo aj keby si si kúpil, že ti jedno, čo sa týka ekológie alebo finančnej
možností, či si kúpiš Lambo, Ferrari alebo čokoľvek iné, tak predpokladám, že nie každý alebo snáď nikto, kto také auto vlastní, nechodí stále, že race štýl a v premávke bežnej, to neverím proste. Proste kúpiš si to, chceš sa na tom voziť aj bežnej premávke, OK, není problém, predpokladám, že sa to dá, len je to veľmi drahé a tak ďalej a nekomfortné, lebo je to veľmi tvrdé. Aspoň si myslím, že sú tie auta veľmi tvrdé a do bežnej premávky a na slovenské cesty nie sú nič moc. Hej. A môžeš sa voziť naozaj ako normálny bežný človek. Ale hej, keď chceš, príde takáto cesta, tak sa vyzúriš. Tak, tak. A samozrejme toto ideš do kopca, napríklad typicky za Banskou Bystricou, hore, kde potrebuješ obehnúť kamión, tak proste stúpiš na to, to ide. To je ďalší stupeň vysokej bezpečnosti, že vlastne, presne ako si povedal, kamión, ten je naozaj dosť dlhý, tam sa to obieha ťažšie ako bežné osobné auto, tak ten výkon je tam obrovské plus. Je to fakt, že nezvyk. Nepočuješ, ako gradujú tie otáčky, nepočuješ nič. Môžeme sem to dať. Áno, tu sa dá. Toto k tým drevám. No a my sme naspäť v aute, urobili sme si zo pár fotiek na Instagram. Už si pripadám jak taký tínedžer, že všetko na Instagram, ale žiaľ, taká je doba. Áno, musí to byť. No a tuto sa opäť vrháme na tieto cesty. Časť z nich je naozaj že strašne rozbitá, ale časť je veľmi dobrá aj s tým kobercom, čo tu je nový. To sa takto vyhneme. A sa mi páči, že aj tie brzdy celkom akože tak fungujú v zmysle toho, že sú ovládateľné, lebo teraz, čo mám čerstvú skúsenosť, nebudem menovať s akým elektrickým autom, tak najhoršia vec na celom aute bol práve brzdový pedál, ktorý nefungoval nejakým progresívnym spôsobom, ale fungoval tak, že najprv tuhý, potom brutálne meký a zase tuhý. Úplne, som si tak hovoril, že to čo je? Naozaj, že... Nebudem tiež tohoto menovať, ale na 99% viem, o čom hovoríš. Tamto bude spôsobené pravdepodobne tým, že táto značka to poňala trošku z iného smeru a snaží sa využiť pri rekuperácii absolútne maximálne množstvo energie a ty ako náhle sa dotkneš brzdového pedálu, v skutočnosti ti nezapne mechanické brzdy, ale zapne sa ti rekuperácia o výkone, ktorý naozaj že hrozivý, až okolo 200 kW, čo nemá nikto na trhu pravdepodobne. Uh-huh. Tým pádom ti to začne naozaj brutálne brzdiť, ale výlučne tou rekuperáciou. Potom, keď pretláčaš ďalej, že chceš spomalovať viac, sa už začínajú do toho montovať mechanické brzdy a či sa v tom momente tá silná rekuperácia odpojí a práve preto ti vznikne toto prekombinovanie a už ideš čisto na tých mechanických brzdách, to už povedať neviem, ale z osobnej skúsenosti viem, že naozaj takto to tam je, že bežná rekuperácia je, keď si iba pustíš akcelerátor. Ale ako náhle chceš spomalovať naozaj veľmi rýchlo, tak tebe stačí jemne ťuknúť do brzdového pedálu a spustí sa tam extrémne silná rekuperácia. A je to pekne napad. Takže chápem snahu rekuperovať za každú cenu, ale čo sa týka vodiča, je to veľmi, veľmi nepríjemné. Naozaj, že ty občas máš až pocit, že niečo je s brzdami. Mm-hmm. Alebo, že, ako, samozrejme, tie brzdy v tom momente ešte asi nie sú zapojené. Ale práve pri tejto Tesle je to také, že dám nohu na brzdu, na ten pedál a akože príjemne to tak lineárne spomaluje a aj brzdový pedál lineárne klesá dolu. Krásne to ide naozaj, že z tohto mám radosť. Naozaj mi to príde jak jazda na simulátor, že riešiš len tú rýchlosť a len ten taký ten volant, ktorým otáčaš, tak úplne až nezúčastnenie to auto, že moc tej spätnej väzby do toho nejde. Ten hlavný rozdiel medzi elektromobilmi a spalovákmi je hlavne v tom, že aj so slabým spalovákom ty si dokážeš dobre zajazdiť, naozaj sa vyjašiť. Typický príklad bol napríklad voľakedy Peugeot 106 alebo ten môj Yaris TS. Proste málo výkonu, okolo 100 koní, ale napriek tomu si sa dokázal zajazdiť s tým autom, naozaj, že schutí. Ale pri tých slabých elektromobiloch ja nemám ten pocit, že by som dokázal si užiť s tým autom čokoľvek. Takže áno, je tam tá dynamika trošku taká, oveľa vlažnejšia ako tu samozrejme, ale nemám pocit, že to auto mi dáva tú radosť, tú spätnú väzbu, všetko to, čo ja by som očakával od takého auta pre radosť. A musíš mať naozaj pri tých elektromobiloch až takto silný elektromobil, aby si mal ten adrenalín za tým volantom, že proste tá akcelerácia tam je, že normálne ti odkrvuje mozog, lebo tu ti odkrvuje mozog, ak sme išli cez tie šikany, tak normálne som sa asi dvakrát tak prichytil, že fú, že toto už bolo dobré, gečko. Ale pri tých slabých elektromobiloch, ktoré som naozaj že jazdil fúru v poslednej dobe, tak bolo to také, že no fajn, že ide to, ale akože nejaká tá zábava za volantom, to rozhodne nie. Ale zase opäť ružové okuliare dolu,
drvivá väčšina majiteľov týchto aut takto vôbec nebude uvažovať a vôbec na toto si to auto nekupuje. To len my, čo sa tak akože viac vrtáme v tých autách, tak stále takto to špekulujeme a porovnávame. Ale to, čo sme zhodnotili aj v tom mojom videu, že snáď nikoho nikdy nenapadne, aby nám zakázal tie auta pre radosť, aj so spaľovacím motorom, teda hlavne s ním, že vlastne stále si budeme môcť nechať také auto v garáži. Že nikoho snáď nenapadne to, aby nám na silu vnútil len a len elektroauta. Bola by to obrovská škoda. Aj keď asi to k tomu speje, podľa toho, čo sledujem, že minimálne sa chystá také veci, že vlastne sa zakážu predávať čisto nové spaľovacie auta. Neviem, do akej hĺbky to vidíš ty, a ja iba čítam vlastne tie články, to, čo sa dozvedia niekde novinári alebo podobne. Osobne ja mám na to trošku taký mierne iný názor. Ja som za to, aby navždy boli medzi nami fosílne superšporty a možno športové auta. Ale tie bežné auta, hovoríš síce, že dá sa vyťažiť aj z toho bežného auta, aj keď má 100 koní, len musí mať 700 kg, aby to niečo išlo pri tom nízkom výkone, ale chápem tie iné pohnutky, akože preradíš, ladíš si tie otáčky, všetko sa to snažíš spraviť v takej športovej miere, aby si vyťažil z toho auta maximum, pritom ťa možno obehne ten nudný Nissan Leaf. Je to možné. Ale akože chápem, o čom tam je reč, že naozaj to auto dáva úplne iný zážitok, len z hľadiska aj ekológie, aj keď vieme, že ekológia, lode a podobne robia úplne iný bordel. Úplne na inú tému. Auto, jasné. Tak tie bežné autá, presne pre tých ľudí, ktorí chodia fakt len, že do práce a niekam sa vozia, im je naozaj jedno, či sa dá z toho nejaká zábava vytlačiť. Hej. A to, že si raz pridá na dvojke, na trojke, lebo však už aj pomaly aj na trojke to nejde vlastne nič také auto bežné, tak to si myslím, že ten človek dokáže úplne v pohode odpustiť a bude sa voziť na povedzme 200-koňovom elektromobile. Áno. V zásade tie nové auta s benzínovým alebo teda naftovým motorom alebo teda spalováky, tie nám určite zakážu. To už podľa mňa nám to speje, ale ja dúfam, že nám dovolia si nechať aspoň tie spalováky, ktoré máme teraz v garáži. Áno. A ja by som strašne nerád, aby mňa niekto pripravil môj rádový benzínový 6-válec 3-litrový len preto, že niekto niekde si v nejakej kancelárii zmyslí, že no, to je moc neekologické. Akože vyrobiť nové auto je neekologické, ale keď už ja mám to svoje 20 plus ročné, tak prečo by som si ho nechal a nejazdil s ním. Ja pevne dúfam, že toto nám nechajú. Bude sa to riešiť inak, budú obmedzovať napríklad predaj klasických palív, takže už ty v zásade nebudeš mať inú možnosť, ale ja dúfam, že to do takéhoto extrému nedospeje nikdy. Aha, jasne, áno, to rozhodne by sa nepáčilo ani mne, že by som si chcel príklad nechať nejaký, ja neviem, pre mňa by malo hodnotu osobne napríklad staršie nejaké Porsche. Mm-hmm. Fosílne Porsche. Áno. To je proste legenda, je to Porsche, je to nádherné auto. A keby to malo len vyše 200 koní, ale je to Porsche, sadnem si do toho, ocitnem sa zrazu v úplne inom svete, úplne iná dimenzia a raz za čas si ho ísť príklad prevetrať. To rozhodne, za to som aj ja, aby takéto niečo nemali nikdy v živote právo ostatní tým ľuďom, ktorí to chcú zakazovať. To naozaj, to je, lebo to už je obmedzovanie tvojej doslovne slobodnej vôle a no to už je úplne level. Hej, no, to dúfam, že to nepríde. Nie. Čiže, aby nám nechali tie auta pre radosť a na takomto kľudne dennodenné jazdenie, nemám s tým najmenší problém, mne sa to páči, ja som za. A ja som si to naplno uvedomil teraz naposledy, keď som mal jeden elektromobil požičaný. Ja som stál v tej zápche, v meste a v tom aute bolo totálne ticho, v zásade počul som len vetrák, mal som vypnuté rádio, teraz vedľa mňa drnčal diesel, za mňou nákladiak drnčal, predo mňou drnčala dodávka a vtedy som si tak uvedomil, že naozaj v tom centre mesta čo iné potrebuješ, ako presne toto. Čiže máme ten race mod, pred nami je prázdna rovná cesta a vyskúšame si tú akceleráciu, takže 3, 2, 1 teraz stojíme. Toto je super. Tak a ideme legálnym limitom momentálne, akože to je takto. A to je naozaj to najväčšie čaro, že v akejkoľvek rýchlosti, v akomkoľvek režime to auto jednoducho vystrelí dopredu a ide. Teraz predbehneš, čo máš, dáš nohu z akcelerátora a zase ideš. Kľudne, ticho, žiadna dráma, nič. Tak. Dnešná jazda je už na konci a ti veľmi pekne ďakujem za možnosť vyskúšať si opäť trojku Performance, teda jedno z najrýchlejších aut vôbec, aké sú u nás
k videniu na cestách, z tých civilných určite. Opäť sa mi potvrdilo to, že to je dobré auto, že tá Tesla má náskok pre tú konkurenciu v mnohých oblastiach. Nebavíme sa samozrejme len o dynamike, ale aj o tom ekosystéme, aj o tom všetko, čo vlastne okolo toho auta je, čo je s ním spojené. No a ja dúfam, že sa teraz aj podarí, teda, ako si spomínam, že chcel by si aj ten novší model, možno aj ten Plate, tak to je bola naozaj paráda. Vieš o niekom, kto si to objednal? Asi nie. Asi nie zatiaľ. Vedel som, kto mal objednaný Roadster, ale tým, že sa odkladá niekoľko rokov, tak objednávku potom zrušil a nič z toho, ale o Plate neviem. A ja samozrejme veľmi ďakujem tebe, že si si našiel čas a obetoval ho pre toto video so mnou a som veľmi rád, že si si auto užil. Takže ešte raz veľmi pekne ďakujem a vidíme sa pri ďalšom videu teda. A ja ďakujem. Dobre, a čaute. Tak ja už som s Petrom, vítam ho tu. Peter sa nám môže predstaviť, čo sa týka. Som ťa trafil, sorry. Ešte raz zrejme.